Prosím vás, opäť to mám jednu z takých technických trošku vecí. Prosím vás pekne, máte možnosť samozrejme stále prispievať na Vianočný bazár Chalaňov aj formou SMS správy. Ja som si to napísal na takýto čudný plagát. Môžete posielať SMS-ku s textom T ako debil, M ako Milan, S ako Sandra, medzera, bazár na číslo 877. Takže ešte raz, DMS, medzera, bazár na číslo 877. Mám pocit, že to stojí 1 euro, ak sa nemýlim. Stojí to 1 euro? Je to niekto tam hore? No. Takže ak pošlete jednu SMS-ku, darujete nám 1 euro. Budeme veľmi radi. Robert? Chcel by som povedať niečo k dramaturgii tohto večera, ktorá vlastne neexistuje. Dohadujeme sa s kamarátmi, muzikantmi, kto môže, príde a podľa toho to skladáme. To znamená, že keď sa vám to zdá, že to nejako žánrovo skáče, alebo štýlovo, tak to tak je. To je pravda. My tu prežívame rôzne stresy, neviete o tom, ale niektorí muzikanti stíhajú, niektorí nestíhajú a robíme to naozaj, sme takí nepripravení, ale tento raz to vyšlo. Áno. A ešte k zvuku by som chcel povedať, keď máte problém s tým, že nejaký blbý zvuk, no tak to tak niekedy aj môže byť, pretože tam je náš kamarát Boďo, zvukár, ktorý podľa mňa prežíva ešte raz také stresy, alebo dvakrát také ako vy. Potom tu nejaký čudný človek zadymí nejakým svinskom, že sa tu nedá nadýchnuť, ale nám to nevadí. A to ešte nebudeme spomínať. Robert, prosím ťa, povedz, kto sem teraz ide? Teraz prichádza človek, dáma, žena, výborná slovenská speváčka, ktorá sa volá Jana Kiršner. Ja musím povedať, že strašne ďakujeme, že prišla aj každému, kto sem prišiel a podporil túto krásnu myšlienku. Mne to ešte nedá nepovedať, že v Martine sa naozaj rodia veľké talenty, naozaj veľké, a Jana je tým dôkazom, že naozaj veľmi veľké talenty sa rodia v Martine. A tiež miluje Banskú Štiavnicu, takže prichádza Janka Kiršner. Môže si dať mikrofón. Každý majk ide. Ide? Ale ja som vyššia. Ja som v Martine. Nastavím ti ho. Je to dobrý. Ha, ha, ha. Takže Janka, ideš do toho. Krásny dobrý večer vám prajeme. My sme tu dnes dvaja, Martin Wittgruber a ja.